Ty nič? Chceš korbáč? Nie, nie. Dobre, tak Vojte. Ja mám akože zasúbané vode, počúvaj, neviem. Poď Michal. Ukážeš mi to, jak sa to robí, ale... Počkaj, nie, Jožko nám to predvedie. Nie, tak ja na zem. Ale tam hore si potiahne. Počkaj, idem Michal do zem. Dobre. Saku. Točím. Go, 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 go. go. Počkaj, idem tu, ne? Tam ide o to len, poď vonka. V pohode. Dole, nechceme tie schody. Tam budeš mať ľad na schody. Teraz zaobrávaš si. Ale nie veľmi, hej. Aj si, že som ušiel. Pani učiteľka. Pani učiteľ. Iba dobre. A ja som sa... A čo mu vravím? Nestrkni to na mňa, prosím ťa. No a ja už mám veľkú noc. Tu máš veľkú škodu. Ešte aj vybrať, hej? A nie si, nie do mňa. Poď tak jemne. Dobrý. Máca. Veľký ste chlapi.